Čo ti jebe? To prečo to spravili? Ešte že tak, ty kokos. Miráž by som nechcel. Aj toto je pičovina! Yeah, I did it. What the hell is this? Join the case battle on hellcase.com. Buy a case and compete with other players. If your skin is more expensive, take it all to yourself. That was very simple. Hellcase, fill up your inventory with cool loot. Rád ťa vidím zase u CSGO. No, ja som ani moc není rád, popravde. To tie ma vjebe na dielku, to je úle. S Glockom. Tepusky sú našom. Kid on shot. Čo? Kitchen. On išiel cez ten smog vyjebaný. Ježiš, 2 eurá poslal. Bono mi povedal, že keď ti pošlem do nej, tak, tak ti oblíže zvar. Thanks. Ja, dobre, ja že jeho. Aha, takže môj sa ti... Moje je v pohode. Áno, áno. Why are you gay? Koľko, tak som sa cítil na 4 jednotky. By. Ne, horím. Horím! HORÍM! To čo ti tam dalo hento, Jolo? Čo? To krídielko. Videl si to? Neviem. No to krídielko je, že v lete, keď ho zabiješ. Vo skoku. Už som počul. Sajde. Ja. Pip robí. Tam normálne, doprava, tam dole, po tebu. Tam je ho vodec. Dole už sú všetci mŕtvi. Ty je grinder. Be. Tam jeden. One more. One pip. Ty retardovaná opica, on tam kempí! Keď ti dám stream snipe a donesú ti kebab, to by mohol dať fotku. Môžeš mi dať fotku, keď donesieš kapitána. One more. Spadlo. Two more. Ježiš, pojď. Nice. Middle, AVP. Bomb. Two. Bolt, middle. Skrúba! Si retardovaný kokot. Prijebaný debil, tupý. Skurvený Polsko, Maďarsko. Á, Andro. Hentý kokot v tom okne. Šrúbka vyjebaná. Počúvaj ma, normálne by som chytil a uškrtil mu tu. Ty kokot skurvený, to čo on dáva, ty kokot, ten žebračík vyjebaný. Stars. Čurák pojebaný. Firebox. Refault. Short low HP. Čo ti jebe to, kde som ho streľal, kurva vyjebaná. Opa. Mŕtka vyjebaná. Kokot, málo ma. Ešte sajte, pozerávať. Dole, tam. Malo šterma. Mŕtka vyjebaná. Počuaj, on čo tu robí, tento? Kde vidí? Šterbovicu. Je tam? To on len tak strieľa náhodne. To je čurák. Jak cheater game, ty kokot. Aj šruba. Coming round. Dobre si ma obehol na final. Obehol? Najlepší.